Nie odda. Vodka. Pohodička, máš víkend? Ja mám víkend, ale mal som dobu. Dnes môžem žrať až ja dokedy chcem. Čo sa môžeš? Zajtra idem do roboty. Nie, zajtra idem do roboty. Zajtra. Ty ideš do roboty. Nie. Čo sa bojíš? Nie, čo robíš tretí? Ale som sama. Nikto nemôže tomu... Nie, ja idem do roboty, ale ja som tak doma, víš? Už nemôžeme piť. Stávame troška včasne, vieš? Že tak by to mali pomaličky. Už 9 hodín, po 9. Prestaň. Keď dám do 3. To je tam četič, nie? Teraz? Hej, No 4 hodiny povedia. už máš odpaté. Ja som musel. To proste išlo. Júka, you alright? Alright. Fajn. Hi. Hello, how are you? Your name is... Your name? My name is Dodo. Yes. Myslíš, že vytrieduješ takto? Nevytrieduješ. Áno. Ja si myslím, že hej. Bude jej zima, a to je asi všetko. No, okolo sa odbúra, ale tak to zimou nevytrafí, ale... To sa ožral. Kto ťa ožral? Vrátí sa ide. Chceš si ten noc? Chod dnu. Chce zajtra pozrieť. Chod dnu. Zhruba ešte som zuby vybol. Choď dnu. Napíš na gum 3 a za... Som robil 9 dní, To čo je? dal mi šek a mám 3. Pivo. Je to zabil. Dále spolku na periky, na koleničky, na sní. Mám sa tie chladenstvo správne, všeli kde ho hneď. To bol pokus na neho rozkaží. Mám jeho šek, mám kupiné hlavu, všetko. To teraz sa to robil Deppingen? What is it? Bacon. Vidíš ma na koláčku. Prídem od blondy. Prečo? Dobrým, patrým, veľmi,